Adameka, ktorý má skúsenosti s veterným parkom na Mijave, Ostrý vrch. To znamená, počujeme sa, pán Adamek? Dobrý večer, počujeme. Dobre, môžem vás poprosiť teda, aby ste povedali svoje skúsenosti s tým veterným parkom, ktorý tam máte? Dobrý večer, vítam všetkých, ktorí sa zúčastnili tejto akcie v Babine. Žiaľ, ospravedlňujem sa, chceli sme spraviť priamy vstup po veternej elektrárne Ostrý vrch 1, ale pre technické problémy sa nám to žiaľ nepodarilo. Dovoľte, aby som sa predstavil, moje meno je Robert Adamek. Som obyvateľ obce Vrbovce, kde sa nachádza jeden z dvoch veterných parkov na území Slovenska. Prvý veterný park, ktorý je postavený ako prvý na Slovensku z programu PÁRE, prístupný programu PÁRE, bol postavený na obcov Cerova, a druhý, pozostávajúci z jednej veternej elektrárne, na obcov Vrbovce v okrese Mijava. Žiaľ, nebol som. Bohužiaľ spadlo na spojenie, tak v každom prípade budeme pokračovať. Pán Frigo, teraz vás poprosím krátko sa vyjadriť k tým argumentom ohľadne poškodzovania zdravia. Že bavili sme sa tu o ultrasbuku, ohľadne investora. Ja som není lekár, ale štúdia aj pre zdravotníctvo musí byť. To znamená, že zase sú tu relevantné inštitúcie, ktoré na to majú právo do zákona, áno. A ja do toho nemôžem nič hovoriť. Ja som není lekár. Ja neviem, ale niekto tu aj spochybňuje treba vedecké kapacity, vysoké školy, kde sa tie štúdie dávajú robiť.